Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Jazyková škola Petraso, ktorá sídli v Nitre v nádherných priestoroch, má očarujúcich študentov, ale ešte zaujímavejších lektorov, ktorí sa snažia o holistický prístup a presne k tomu vedie aj zakladateľka tejto jazykovej školy Petraso, Soňa Petrášová. A Soni, veľmi sa teším z toho, že môžeme dnes spolu rozprávať a stráviť pár minút v rozhovore a teším sa, že si prijala pozvanie. Ďakujem veľmi pekne a ja sa veľmi teším, že môžem a hlavne veľmi chcem dať ľuďom všetkým, ktorí sú na dosah vedieť, že čo im vieme priniesť a čo im chceme prinášať, pretože ja beriem svoju prácu ako službu druhým. A vlastne tá myšlienka, ako vzniklo Petraso, alebo že z akej myšlienky vzniklo Petraso, je, že z takej absolútne jednoduchej pohnútky, že ja chcem pomôcť aj druhým, aby vedeli ten jazyk. Aspoň tak ako ja. A možno aj lepšie. Taká veľmi intuitívna, že čo ja budem robiť. Tak ja viem jazyk, tak idem učiť. Hej? Tam je jeden príbeh prvého človeka, ktorý bol, ja som mala 18 a môj prvý študent mal 50. Pán, manažer z firmy, ktorého som priviedla mame do obývačky. A tam som si začala učiť prvé hodiny s prvou knižkou a s prvou kazetou. Tak to začala, to je prvý moment, ktorý sa nedá zabudnúť. A z toho prvého študenta dnes je jazyková škola, ktorá pracuje na medzinárodnej úrovni. Za 24 rokov. Čiže to je moja celoživotná cesta. Ja sa ešte vrátim k tomu tvojmu prvému študentovi, lebo to je mimoriadne zaujímavé, ako dokázal dať dôveru mladučkej študentke 18-ročnej, doslova muž, ktorý má za sebou manažerské pozície. Nemala si vtedy strach, obavy, či to zvládneš? Vidíš, toto je veľmi zaujímavá otázka, lebo ja som vtedy strach nepoznala. Absolútne čistá intuícia a myslím si, a vlastne na konci kurzu mi to aj povedal, že mňa na vás očarila vaša autenticita a jednoduchosť. A to je presne to, čo mu potom asi pravdepodobne v práci chýbalo. A ja som to doplňala. Čiže teraz spätne ja som si to neuvedomovala. Ja som si neuvedomovala, že ja ľuďom dávam viac ako len jazyk svojim spôsobom, ako rozprávam, svojimi motivačnými prvkami, tým, že som im to celú tú cestu jazykovú ponúkala ako niečo, čo je pre nich dosiahnuteľné za akýchkoľvek podmienok. Ja som ich rešpektovala od začiatku tak, aký som. A dnes, keď 5 rokov spolupracujeme s garantkami na našej inovácie, tak robíme prístup zameraný na potreby žiaka, ktorý je plne humanistický. Čiže mne sa to, ako keby to, čo som robila, nevedome, ale len čisto intuitívne, dnes sa mi to potvrdzuje v našich spoluprácach s tým, že sme sa niekam posunuli a pribrali ďalších spolupracovníkov alebo našli partnerov. K tomu sa ešte dostaneme. Samotná jazyková škola Petraso, ktorá sídli v Nitre a funguje už viac ako 20 rokov, alebo opravom má presne 20? 23. rok. 23. rok funguje a prešla si svojím prerodom, vývojom a hneď sa dostaneme v osobitnej časti, ale čo by ma ale zaujímalo, Soni, je to, že veľa ľudí je tzv. Stále začínajúcich s angličtinou alebo aj nemčinou a s rôznymi cudzými jazykmi. Tvoja domena je angličtina. A angličtinu potrebujeme v bežnom živote naozaj už naše deti, dá sa povedať. Čo by si poradila ľuďom, ktorí sú takí väčšine začínajúci? Ktorí majú stres z toho vôbec komunikovať v angličtine. Majú ohromnú bariéru vycestovať niekde sami na dovolenku a radšej zvolia rezorty, kde to majú o mnoho pohodlnejšie a všetko vybaví delegát. A ako zlomiť ten strach z toho rozprávania v angličtine? To je veľmi dobrá otázka. A kde by som začala? Spomínaš strach a spomínaš väčšných začiatočníkov. To sa jednoducho snúbi, pretože keby tam ten strach a tie prekážky neboli, tak sú väčšiní začiatočníci není. Ale to je
keď sa ku nám prihlási študent, tak jazyková bariéra je veľmi vysoká a my najprv zistujeme prečo. Preto sme išli aj trošku do coachingu a vzdelávame sa trošku v oblasti nielen jazykovej metodiky, ale aj v osobnostnom rozvoji človeka. No a tá druhá váha našich kurzov je práve to sebapoznanie, kde otvárame, pokým nám to dovolia, tú časť ich bytia, kde otvárame, prečo sú tam tie prekážky. A ako tie prekážky vieme odstraňovať. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Poďme do praxe. Akým spôsobom to robíte prakticky? Príde človek, povedzme, prišla by som ja, otvorene priznávam, že naozaj rozumiem po anglicky, ale mám bariéru rozprávať plynule po anglicky. Čo mi poradíš na začiatok? Ako zlomiť tú bariéru, keď vyslovene mám taký predsudok z toho, že keď otvorím pusu, že to nebude dobré, nebude to gramaticky správne a čo keď mi nikto nebude rozumieť. A to podotýkam, že už mám za sebou dva pobyty v Amerike aj v Austrálii. No, tak keď ku nám prídeš, budeme v prvom rade robiť prvý taký rozhovor. Voláme to rozhovor alebo tzv. Audit. Na audite zistíme, čo človek potrebuje, aký je jeho cieľ, no a keď toto všetko vieme a stanovíme si podmienky, časovú dotáciu a tak ďalej, tak sa do toho pustíme. Tým, že všetci naši lektori sú zaškolení do prístupu zameraného na potreby žiaka, to je podmienka. U nás je to ako pilier, na ktorom sa stavia. No a ja by som ti teraz vykreslila, že trošku poviem k tomu prístupu, aby sme to vedeli potom pretaviť na teba. Prístup zameraný na potreby žiaka, tu mám trošku takú poznámku. Čo je jeho alfa a omegou? Čo je jeho podstatou, tento prístup na potreby žiaka? A znie to tak veľmi metodicky a didakticky. Je to ale iba prístup. Je to iba prístup. Nie sú to metódy, ale to, akým spôsobom my hladíme na svojho študenta. Či je to dospelý, či je to dieťa. Na všetkých platí rovnako. A o čo ide? Funguje alebo je založený na takých základných 7 princípoch. V prvom rade musíme človeka aktivizovať. To učenie musí byť aktívne, v žiadnom prípade nie pasívne. Vytvárame content alebo obsahovú stránku absolútne relevantnú, zmysluplnú pre neho. To znamená, že ak si ty, Janka, obutá do žurnalistiky, sociálnych médií a toto je tvoja parketa, tak my ťa nebudeme gramatiku učiť na science, teda na vede a vedeckých článkoch. Hej? Je to silne personalizované, to je ďalší princíp. To znamená, že ty sa jazyk neučíš pre svet, ty sa jazyk učíš pre seba a ty, keď máš svoje zameranie, tak presne v tom zameraní budeš ten jazyk aj využívať. Hej? V živote nepôjdeš športovať, alebo teda chápeš ten princíp, hej? A keď ku mne príde športovec, tak to budeme všetko otáčať na jeho potreby. A to je tá relevantnosť a zmysluplnosť, pretože keď sa budeš učiť niečo, čo ťa nebaví, tak sa ti to nebude ani ukladať. Takisto afektívne domény, alebo tá emocionálna rovina, rešpektujúce prostredie, ktoré v tebe vyvoláva istotu a bezpečnosť. Toto je kľúčové, pretože len v takom prostredí sa človek uvoľní a vie prijímať a zároveň ukladať tie informácie tak, aby zostávali a preňho do budúcna bol ich schopný používať. Ten strach, to je na dlhšie, za tým je veľa psychológie, ktorú tu nechcem teraz rozoberať, ale my s tým človekom potom pracujeme tak, že musí súhlasiť. A ideme do toho, že skúšame tie bariéry odpratávať. Hej, aby ich nemal. Čiže tam ideme do toho silného seba poznávania. Učíme si štýl učenia. Hej, aký si ty typ. Lebo nie každému vyhovuje takéto paušalizované učenie. Hej, niekto je skôr na audio, niekto je na vizuál, niekto je oboj a toto, keď my všetko o tom študentovi vieme, tak my vieme oveľa
hlbšie a lepšie s ním pracovať. Čiže tá personalizácia je nevyhnutná. A funguje nám to na akékoľvek vekovej kategórii. Ďalej, všetci sa radi hráme. Či si 40-ročný, 60-ročný alebo 7-ročný, všetci máme v sebe to dieťa. To znamená, že spomeniem to zážitkové učenie, to je niečo, čo v tebe vyvolá práve ten dobrý pocit. Mozog, ktorý teda funguje v emocionálnej rovine, najlepšie vtedy ukladá. Toto je dobré, toto je dôležité. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Priatelia, stále počúvate reláciu Smart Talky. Mojou dnešnou hostkou je Soňa Petrášová, zakladateľka jazykovej školy Petraso v Nitre, ktorá funguje už viac ako 23 rokov. Rozprávali sme o blokoch z toho, prečo sú väčšiní začiatočníci v učení sa cudzích jazykov. V predchádzajúcej časti ste mali možnosť navnímať inovatívny spôsob výučby a prístupu k učeniu cudzého jazyka. No a v tomto vstupe by som chcela trošku viacej porozprávať o tom, v čom možno je taká najväčšia pridaná hodnota jazykovej školy Petraso, ktorý má ináč zaujímavý slogan Level Up doslova. To znamená, že ako posuň sa ďalej. A to je presne o tom, že niekedy tak prešliapávame na tom jednom mieste práve z tých obáv a z toho strachu vykročenia a naučiť sa konečne ten jazyk raz a poriadne. Soni, prečo nepomáha memorovanie cudzieho jazyka? Prečo je kľúčové mať to svoje flow a učiť sa spôsobom mne vlastným? Ja tam odpoviem veľmi jednoducho. Každý sme ľudská bytosť, ľudská hodnota, ktorá je pre niečo zrodená. Ja to možno teraz trošku pôjdem tak zoširšia, ale len krátučko. Memorovanie je vždy len dočasná vec. Dočasná a máme to potvrdené zo školských hlavíc. To, čo sme memorovali, už je dávno preč. Ale keďže my ten cudzí jazyk prepájame s tvojim vlastným životom, s udalosťami, ktoré žiješ, nie je možné, aby si to zabudla. A nehovoriac o tom, že keď sa ťa to dotýka natoľko, že to zlepší tvoj život, či už dostaneš pracovnú ponuku, alebo sa dostaneš na školu, ktorú si vysnívala práve preto, že ty ovládaš všetky skily a fantasticky, tak to je tak prirodzené, že jednoducho teba to ukotví v tom a ty s tým jazykom vlastne funguješ. Ty ho príjmeš ako súčasť tvojho života. Čiže cudzí jazyk sa stane tak prirodzeným ako dýchanie samo o sebe. Jazyková škola Petraso, ako som spomenula už niekoľkokrát, má inovatívny prístup a prístupuje akoby tak holisticky celostne k tým študentom. Povedzme si možno, že niečo viacej o tom vašom prístupe a inováciám, ktoré si sa naozaj tak okrajovo zmienila v tom prvom vstupe. V čom ste iní? Čo je vaša pridaná hodnota v Petrase? Pôjdem najprv na také praktické veci. Opierame celé naše učenie, teda čo sa týka anglického jazyka, opierame o svetovú značku, ktorou je Cambridge. Cambridge je celosvetová a všade platná certifikácia, alebo teda skúška, ktorá dodáva bonitu, kredit človeku, či už chce ísť na štúdia do zahraničia, alebo aj na Slovensku, alebo chce vycestovať do zahraničia za prácou. Hej. Je to pečiatka, ktorá proof, ktorá ti neviem slovenčinu, ktorá spečaťuje, alebo ktorá vlastne hovorí o tom, že dáva ten punc, že ty naozaj máš tú kvalitu na danej úrovni. Hej. To je tá praktickosť, to je tá realita, ktorá je súčasťou. No a v čom sme iní? Deti a študenti u nás nezískajú len ten jazyk. Získavajú priestor pre sebarealizáciu, nakoľko môžu prinášať vlastné nápady, vlastné požiadavky do procesu vyučovania.
tým sa proces stáva takým autentickejším a vyslovene personalizovaným, zameraným na nich. Povedzme si príklad, ako to tak v praxi vyzerá. Neviem to celkom uchopiť. Je to také príliš také metaforické. Poviem príklad. Dieťa sa pripravuje alebo študent sa pripravuje na príjmačky alebo nejaké skúšky v oblasti módy. Hej? Potrebuje to. My takú tému v knižke nemáme. Tak on prinesie tému, pravdepodobne v tom bude aj expert, lebo sa tým zaoberá. Tým pádom prináša zaujímavú tému, prináša expertízu do istého spôsobu a na tej téme vieme my vysvetliť tú danú tú našu obsahovú stránku, poviem príklad gramatiku alebo slovnú zásobu. A keď sa toto na hodine udeje, tak jednak obohacuje tých druhých a získavame tu priestor na tzv. Hodnotenie a sebahodnotenie. A toto je ďalšia, tak aby som povedala, ďalší princíp, ktorý je súčasťou, pretože chceme vychovávať alebo pomáhať vychovávať autentické a konštruktívne rozmýšľajúce deti. Teda už len dokončím myšlienku, pretože nachádzať vlastnú hodnotu, to je to najkrajšie na živote. Najkrajšie na uvedomení si dieťaťa, že na niečo má, pretože nám chodia zo školy, kde sú úplne ubití. A celé vlastne to, čo si oni prinesú, to negatívne, my odstraňujeme, pracujeme s nimi tak a my sa na nich pozeráme ako na bytosti, ktoré majú svoj potenciál a my ho pekne takto vyťahujeme hore. Trvá nám to niekedy rok až 2. V závislosti od toho, v akom stave k nám ľudia prídu. A to si nevymýšľam, to sú reálne príklady. Keď dieťa príde s prístupom alebo s pohľadom, že ja nenávidím angličtinu, nenávidím učiteľa a teraz túto nenávisť pretáv na ako milujem angličtinu. Ako sa to dá? Je jedine tým, že dieťa spozná samé seba. A bude sa vidieť ako hodnota. A to si nevymýšľam, prichádzajú k nám takéto prípady. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Čo sa týka toho sebapoznania a sebahodnotenia, prečo to tak spomínam? Sebahodnotenie je vlastne pochopenie, videnie seba ako človeka, ktorý sa dokáže naučiť čokoľvek, keď si to takto zadáš. Soni, jazyková škola Petraso, z toho, čo bolo povedané, keď to tak zarámcujem, akoby búrala bariéry a mýty v tom, ako sa dá naučiť jazyk a že sa naozaj naučiť dá a sebe vlastným spôsobom. Cez sebapoznanie. A čo by ma ale možno že zaujímalo je, že keď sa pozrieš dozadu za tých 23 rokov, čo už ste tu v Nitre, koľkým ľuďom ste takto pomohli rozšíriť obzory a lepšie porozumieť sebe a naučiť sa, lebo učenie cudzieho jazyka je zručnosť, ktorú potrebujeme denne uprašovať. Koľkým ľuďom ste takto pomohli? Janka, nepoviem ti úplne presné číslo, lebo to ani nemám, ale budem rámcovať, sú to stovky. Sú to stovky detí, tínedžerov, adolescentov, ľudí stredného veku a vyššieho veku, pretože naši najstarší študenti boli okolo 55 až 60 rokov a mne sa veľmi tlačí na jazyk povedať jedna vec. 99% úspešnosť je naše číslo, čo sa týka skúšok a čo sa týka upratania sa vo svojom živote. Celé naše učenie je vlastne založené na tých určitých úrovniach. Hej? Tak ako Cambridge postupuje od A1, prejde cez Bčkové a sa dostávame na Cčkové úrovne, tak aj to dieťa postupne rastie, lebo zabezpečujeme vlastne kontinuálne vzdelávanie od 8 do 18 väčšinou. A tak ako rastú tie úrovne, tak nám rastú aj tie deti osobnostne. Preto level up s Petrasom.
Takže my sme to vyslovene postavili na tom praktickom, že ideme od A až po C, ale oni nám nádherne rastú. Nádherne. A vychádza nám tretia generácia. Tretia generácia 18-19 ročných študentov, ktorí nachádzajú svoje miesta na prestížnych školách, či na Slovensku alebo v zahraničí. A na toto sme hrdí. A už byte konkrétna, že kde, na ktorých prestížnych, lebo hovorila si, že máte až 99% úspešnosť, to je ohromné číslo. Akých prestížnych školách v zahraničí, kde sa podarilo dostať vašim študentom? Cambridge je uznávaný v podstate v Európe, v Ázii, kdekoľvek, ale teda sú to európske štáty, väčšinou Veľká Británia, Holandsko alebo Belgicko. No a študujú na univerzitách ako je Cambridge, ako je Oxford a prinášajú nám potom úžasné také spomienky, keď nám pošlú napríklad pozdraví alebo niečo, alebo keď ich stretneš na ulici, a to sú dneska 25-27 ročné decka, a povedia ti, že možno pre Slovensko nie až tak dobre, ale zostávam tam, pretože som ohodnotený a jazyk mi v tom neskutočne pomohol a teraz teda už je úplne niekde inde. Hej? A vtedy si povieš, Janka, že moja práca má zmysel, naše služby majú zmysel. Keby som sa dotkla dospelých, tak čo sa týka dospelých, tak tí zase vidia zmysel v tom a ja v tom, že prídu ako tí väčší začiatočníci alebo ustráchaní otvoriť ústa, ale my behom roka máme spätnú väzbu. Ešte bola som na dovolenke a ja som si tam vybavila všetko ohľadne ubytovania. Alebo bola som v reštaurácii a pre celú rodinu som objednala a všetci na mňa pozerajú. To sú momenty v živote, ktoré ťa presvedčia o tom, že áno, ja to dám. Hej, to je tá veta, že ja to s vami dám. Takúto spätnú väzbu, keď sme raz dostali, tak to máme na nástenke. Alebo keby som menil prácu, robím pre Petraso. Hej? Alebo keby som mohol, tak, keby som mal deti, tak dám do Petrasa. Vieš, že veľmi túžim dať toto medzi ľudí, aby to vedeli, že sú ešte takéto centra. A my nemôžeme ísť z vrchu nadol, ale vytvárame ten mini priestor, kde sa takto fungovať dá, kde to má to svoje opodstatnenie a tým stovečkám deťom alebo dospelým vieme pomôcť a chceli by sme pomôcť viacerým. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Priatelia, počúvate reláciu Smart Talky. Mojou dnešnou hostkou je Sonia Petrašová, ktorá založila jazykovú školu Petraso. Mne medzičasom zletel môj klobúk zo stola. Ďakujem pekne. Moje meno je Jana Horniaková, no a v nasledujúcich minútach, v záverečnej časti našej relácie by som možno chcela trošku praktickejšie pohovoriť o tejto výnimočnej jazykovej škole Petraso, ktorá búra bariéry a predsudky v učení cudzieho jazyka, ktorý vôbec nie je o memorovaní, ale skôr o takom holistickom prístupe zameraný na seba poznanie. Soni, ako je to s výučbou jazykov? Lebo vy sa nefokusujete len na angličtinu prioritne, ale na niekoľko jazykov. Aké jazyky vyučujete a koľko máte lektorov? Tak k tej angličtine pribudla taliančina a španielčina. Sú to jazyky, ktoré, ja by som povedala, oni prikvitli do Petrasa same. Pretože prišli s lektormi, ktorých sme prijímali. Boli to lektori totižto, ktorí neovládali len angličtinu, ale aj práve ten druhý jazyk. Momentálne nás pracuje 5 lektorov a chcela by som sa asi pochváliť alebo popíšiť. Som hrdá na to, že spolupracujeme s polyglotmi na externej báze, ktorí teda prinášajú myšlienku ovládania viacerých jazykov pomocou rôznych neurolingvistických metód, ktoré pomáhajú ľuďom trošku opäť ešte viacej otvárať tú svoju myseľ. A čo sa týka tohto, tu sme na začiatku, ale veľmi to spadá do našej filozofie a do nášho učenia, tak verím tomu, že to prepojíme a budeme
budeme môcť ľuďom pomôcť nielen v jazykoch, ale aj ešte aj tomu, ako sa otvoriť ďalším a ďalším, aby to nebolo iba o angličtine, lebo tu vlastne považujeme už za absolútny, ako sa to povie, že to je niečo, čo je, áno, že už je to štandardné. A práve aj my, lektori, napríklad nabiehame na druhý jazyk, aby sme my boli tým príkladom, konkrétne teda v tých dvoch, taliančiny a španielčiny. Takže asi tak. A jaký jazyk pribudol tebe, okrem angličtiny? Po čom pokúkávaš a čo sa učíš? 20 rokov pokúkávam po španielčine a konečne si plním sen. Pretože v júni 25 ideme do Malagy, kde je konferencia a ja som si povedala, že tam budeš hovoriť španielsky. Nádherný cieľ, no v každom prípade Petraso má aj novinky. Vy ste sa sťahovali do nových priestorov spod Nitrianskeho hradu. Kde vás aktuálne môžu nájsť záujemcovia, na akej adrese? A druhá podotázka, či je možná výučba aj online, keďže mnohí nie sú z Nitry a možno ich oslovil váš spôsob výučby a prístupu. Áno, Janka, máš pravdu, sťahovali sme sa z našich takých väčších priestorov, ktoré v podstate už nám neslúžili našim cieľom a presťahovali sme sa na nové miesto, moderné miesto na Levickej ulici 16 v Nitre, kde držíme už iba 2 miestnosti alebo 2 triedy pre účely prezenčnej výučby a to hlavne pre menšie deti a tínedžerov. Dôvod je taký, že klientela sa nám začína trošku rozširovať aj mimo Nitru a práve preto sme sa rozhodli preklopiť časť našej práce na online výučbu. To znamená, že vieme poskytovať naše služby aj ľuďom, ktorí sú ďalej ako z Nitry, prípadne veľmi ďaleko od Nitry cez online priestor. Mám na teba poslednú otázku. Bude trošičku filozofická a malinko psychologická. A čo ti dáva to, že sa postavíš pred študentov, alebo keď sú individuálne hodiny pred študenta, študentku a môžeš mu otvárať dvere angličtiny, výučby angličtiny do Korán. Čo ti to dáva? Keď sa postavím pred akúkoľvek skupinu ľudí, vidím v nich potenciálnych speakerov, potenciálnych študentov alebo úspešných ľudí, ktorí, keď sú dostatočne motivovaní, dokážu prelomiť veľké bariéry vo svojom živote. A ja môžem byť to médium pre nich. Ja veľmi vnímam ľudí ako tí, ktorí sa niekedy nevedia prehúpnúť do toho svojho flow, pretože im v tom niečo bráni. A počas našich hodín sa nám darí otvoriť tie brány a oni nasávajú. A keď ja toto môžem pre nich robiť, tak to je asi, by som povedala, ten najvyšší zmysel života. Lebo naozaj naše jazykové služby považujem za službu druhým. A všetci sme tak nastavení. A čo je krásne na tom a prečo, tam nie je len, že ty odovzdávaš jazyk a ľudia rozprávajú a majú potom dobré skúsenosti, ale tam vznikajú nádherné vzťahy. Nádherné vzťahy do života. Pretože vzťah je niečo, na čom to v prvom rade stávame. Tam je dôvera a tam je úprimnosť. A toto sú, Janka, hodnoty, ktoré keď sú zaimplementované do života alebo do toho vyučovacieho procesu, z toho vznikajú nádherné kúsky. To bola Soňa Petrášová, zakladateľka jazykovej školy Petraso, ktorá sídli v Nitre v nových priestoroch a v titulke vám dáme konkrétnu adresu a aj webovú stránku a všetky informácie, ak by ste potrebovali napísať priamo Soni, opýtať sa čokoľvek v súvislosti s výučbou cudzích jazykov od nového školského roka, kedy otvárajú svoje brány a v nových priestoroch, ale samozrejme dá sa študovať aj online. Všetko podstatné nájdete v titulkách. Priatelia, moje meno je Jana Horniáková, Smart Talky sa končia a ja sa teším na stretnutie s vami opäť na budúce s ďalšou zaujímavou témou a hosťom. Majte sa krásne a do počutia.
Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou.